Akurát to bolo také zaujímavé aj s tým hadom, ty kokos, že úplne sa ma to tak, mi to dalo aj také znamenie, lebo vlastne presne chcem Transformácia. áno, lebo chcem presne prechádzať tou témou transformácie a úplne na začiatok mi to prišlo, že to je vlastne taký krásny štart. A Mhm, vlastne ono to je presne téma, pri ktorej som ťa viac menej aj spoznala naživo. Takže úplne sa mi mhm. to s tebou tak spája od toho úplného samého začiatku. Kedy vlastne, ja ako keby to tam tak vidím, ak som bola na tej chate a že stále, keď sme si robili aj karty, tak stále mi tam vlastne vychádzali pri tebe tie motýle, hej, a transformácia, transformácia a proste neustále, stále dokola. A potom sme už začali aj my spolu nejako fungovať aj v tom praktickom svete. A vlastne odkedy ťa poznám, hej, tak proste viem, že tá téma je u teba veľmi silná, takisto jak u mňa. Čiže preto mi to prišlo také, že si to prejdeme, aj keď viem, že sa to niekedy ťažšie uchopuje. Ale chcela by som to tak ako keby priniesť ľuďom, čo možno sa nemajú o tom s kým porozprávať, alebo celkovo možno sa cítia takí sami, hej, že v tých procesoch. A chcela by som dať k tomu taký, no keď budeš niečo povedať, alebo čo skočme kľudne do toho, hej, lebo sa nevidíme teraz naživo, tak je to také iné, vieš, že iba cez tie slúchatka. Ale keď Hej, budeš hej, hej. potrebovať, tak skoč do toho, hej, lebo nevidím ťa, keď sa chceš nadýchnuť, alebo takže niečo povedať. Áno, áno, však ono to je stále aktuálna téma obidvoch, však my, akože tá transformácia u nás to ani nie je také, že u niektorých ľudí je to presne také, že obdobie, ale u nás je to proste stále aktuálne a my akokoľvek, aj dneska, jak som rozmýšľala, že dobre, akú tému a ja, že toto by bolo presne takéto, lebo teraz si zase prechádzam takým ďalším obdobím tohto istého zase transformácie a nejakých takých hĺbších procesov. A to je to, že čo je vlastne aj tým ľuďom. Ja hovorím, lebo ono, transformácia je dobrá, ale ľudia proste nevedia, ako s tým pracovať a čo to je a čo sa odohráva a potom to prežívajú ťažšie, ako to reálne je. Čiže ono to je presne také, že veľké posolstvo z toho a taká práca naučiť sa, že ako si tým prechádzať. Presne. A ja som na tom tak Mhm, dumala, ako keby dneska, že mimo aj mojich procesov, hej, že vlastne čo to transformácia znamená, alebo vlastne, že čo sa to deje. A úplne, ak som to začala tak pozorovať, tak mi vlastne došlo, že áno, tá transformácia preniesem, ako keby iným slovom môžeme povedať aj, že zmena. Hej, ako keby stále mhm, sa deje nejaká zmena, aj by som povedala, že nejaký vývin, alebo možno aj evolúcia by sa dala povedať z dlhodobého hľadiska. A došlo mi vlastne, že ono je to úplne prirodzené a že vlastne prečo dospelí ľudia toľko rezignujú ešte často voči tým zmenám, keď vlastne mi to došlo, že si zober, že máš, napríklad ja teraz, že som tehotná a mám proste v sebe to bábätko už od tej samotnej nejakej spermie a že vlastne, ak to cítim aj na sebe každý boží deň, že aj dobré moje telo sa mení, ale že vlastne aj to bábätko sa mení, hej, že to je ako keby neustály proces. A teraz ešte, keď bola, budem tak skákať možno trošku, ale aj teraz, jak bol spln, vieš, že aj ten mesiac sa proste stále mení, že nikdy není ako keby dlhodobo v jednej pozícii, hej, že každý deň proste má odchýlku. A tak potom vlastne isto aj to dieťa sa mení, keď už vlastne aj sa porodí, potom začne rásť, hej, a vlastne stále sa mení a nikto vlastne nepozerá, hej, že čo sa meníš, hej, alebo že čo sa s tebou deje, alebo tak, lebo je to prirodzený vlastne vývin človeka a takisto aj tá staroba. Čiže úplne mi to tak došlo, že od toho počiatku, kým je dieťa bábo, až do toho tínedžerského veku, až do tej nejakej dospelosti, je to vlastne vnímané ako niečo, nad čím sa ani nerozmýšľa, hej, lebo proste úplne prirodzené, že sa vyvíjaš. A potom vlastne v tej starobe, hej, že ľudia to už vnímajú, že už proste ten človek naozaj starne a zase, že sa nejakým spôsobom mení. Ale počas tej dospelosti, ako by sme to vytesňovali, alebo ako by sme si tak možno ešte viacej globálne mysleli, že vlastne máš ostať ako keby nejaký jeden rovnaký. mhm. Hej, akože toto teraz dobre si povedal, lebo to si nikdy nejako neuvedomila, túto spojitosť, že naozaj ešte presne, jak bereme na základnej škole, strednej, že OK, že ten človek sa spoznáva a že sa formuje, hľadá sa a potom ako keby v nejakom tom, nejakej tej, že nejaká hranica príde a vtedy zrazu už to bereme ako niečo zle, zrazu ho máme zafixovaného ako človeka napríklad, že z nejakej strednej školy alebo od niekiaľ. A potom, keď sa zmení, tak to bereme ako niečo, Ježiš, ty si sa zmenil, že čo to robíš, ty si zmenený. A absolútne to neakceptujeme. A to som si až teraz uvedomila, že potom to už neakceptujeme. Hej, Áno, a že a ľudia na tom ani nejako, by som to povedala, že možno ani berú to prirodzene. ako niečo zlé.
berú to ako niečo Áno. zle vo veľa prípadoch, že je to normálne až u veľa ľudí je to také, že netolerované alebo niečo také, že fakt, že keď ti niekto povie, že Ježiš, ty sa zmenil, tak väčšinou to není v tom dobrom, ale Mhm. väčšinou to povie v tom zlom, že ja som ťa poznal takéto, ale presne to je z tých zmien, že no ľudia z toho majú veľké strachy z tých zmien. Ako to je takéto najhoršie, že boja sa Úplne toho. áno, ale presne mi to prišlo, že vlastne ono by sa to mohlo začať aj ako keby normalizovať Mhm. presne z tohto uhlu pohľadu, lebo vlastne ty, dobre si dospela, ale vlastne stále si vo vývine, hej, lebo stále ideš aj do tej staroby, aj keď možno časovo už to nie je také viditeľné, hej, že z bábetka zrazu proste si vysoká, hej, veľká dospelá, ale vlastne tie procesy sa ti neustále dejú a vlastne tá transformácia ako taká je podľa mňa vlastne to úplne najprirodzenejšie, čo my ľudia máme zažívať. Hej. Lebo to je to jediné, čo máme v živote, to stále, hej, pomocou toho sa vlastne rozvíjame. Že ono to je aj presne, že toto, keď zoberieme, hej, že jak to berú ostatní ľudia, že tie zmeny, že tam potom nevidia, ale ja keď akože pozriem na seba, tak ja ako nespoznávam samú seba, kto som bola pred rokom. Keď sa pozriem spred 5 rokov, kto som bola ja, že to kto je, to je aká osoba, úplne moje rozmýšľanie, moje všetko. A to je takto, že naozaj niekedy pozriem po mesiaci na seba, alebo po nejakom jednom týždni a zrazu ja vnímam, že ja som úplne iná Gender. osoba. Hej, že proste, že návonok to až tak niekedy nevidím, niekedy aj návonok pozriem na seba a že to kto som, jak vyzerám, že som jak vyzerala a teraz jak vyzerám a proste aj toto, že my to máme presne tak osvojené, ale veľa ľudí to tak nepozná, že tieto tie zmeny. Mhm. A potom, keď si povedia, že áno, lebo druhá vec je tá, že aj tá transformácia je to momentálne ako keby medzi ľuďmi, alebo tak, že nejaký pojem, hlavne keď sa, hlavne u duchovných ľudí, je to presne také, že už pojem, že už to každý pozná. Tú transformáciu a zmenu, ale málo kto ako keby vie ešte, že čo všetko si to so sebou nesie tie veci. A čo som tým chcela celým povedať? Počkaj, niečo tam veľmi hlboké, ale úplne mi to vypadlo. Počkaj. Uh, hej, že veľakrát ako keby, že duchovní ľudia, alebo tak, že keď sa aj k tebe niekto ako keby objedná na terapiu, alebo tak, to vieš, aj tí ľudia, ktorí chcú tie zmeny, tak oni chcú ten iný život, preto sa vlastne ako keby aj k nám, že ozvú sa, že aby teda mali, že ten sprievod a to všetko, ale zároveň, keď majú urobiť tú zmenu, tak sa vlastne boja urobiť tú zmenu. A oni vlastne chcú nový život, bez toho, aby pustili to staré a urobili tú zmenu. A vlastne oni sa snažia s tými starými tým všetkým dostať do toho nového, ale vlastne to nie je Mhm. možné. A potom aj tam tá bolesť začína. Lebo tam sa začína človek cykliť, tam začína to, že prečo je tá niekedy transformácia bolestivá a tie zmeny prečo sú bolestivé, lebo my sa vlastne bojíme pustiť to niečo, aj tú kontrolu a to všetko, čo vlastne je ďalšia téma, keby. Áno, to si veľmi pekne teraz úplne takže zhrnula, lebo toto dáva úplne že najväčší zmysel, ako keby, hej, že v pár vetách. Lebo to ide presne o to, že presne, ak si to povedala, to teraz vnímam ako keby aj na blízkom okolí, že vlastne ty chceš to nové, ako keby povedzme, Mhm. že aj také by som povedala, že benefity, hej, z toho nového hlavne, že ako keby aby ti bolo lepšie, alebo ja neviem, možno niekto chce byť, ja neviem, chce mať viacej peňazí, alebo lepšie vyzerať, hej, a proste ide ako keby za tým lepším, čiže tam ho možno tá zmena láka, ale vlastne chce to ako keby presne, že hneď, že jak sa hovorí, že um, uverím, až keď uvidím. Hej, že proste, Mhm. že ako keby nechápu to, že tam vlastne musíš umrieť. Áno, teraz to tak došlo, že vlastne tam tá smrť potom vlastne ako keby Mhm. metaforika v tých ľuďoch vytvára strach, čo je viac menej prirodzené, nie že prirodzené, ale ako keby prirodzené v tej spoločnosti už teraz globálne, lebo ľudia majú strach zo smrti ako takej. Hej, že veľa ľudí ani na to nepomyslí, na reálnu fyzickú smrť svoju, hej, že jedného dňa Mhm. odíde. Že proste Mhm. myslím si, že je preto veľa ľudí nastavených, ako je veľakrát, lebo proste berie to tak, že nechápe proste, že máme nejaký určitý čas limitovaný v tejto persone, v ktorej sme akurát. A potom sa ten strach vlastne z tej smrti prenáša, áno, aj na toto. Hej, hej, presne. Lebo my ako keby my sa ako keby uspokojíme niekedy, teraz mi to tak doplo, vieš, lebo no neistoty sa bojíme.
Lebo ty v tom stave, v ktorom si, vieš niekedy, že nie si až tak najšťastnejšia, chcela by si tú zmenu, ale vieš, ako to funguje. Čiže máš tam tú istotu. Vieš, ako to okolo teba je a to neznámo nám robí veľký ako keby problém, lebo ty vlastne napríklad mne sa to veľmi dobre vysvetľuje presne pri vzťahoch, hej, že nie si Mhm. v tom vzťahu, že spokojná, ale vieš, poznáš toho partnera, vieš, čo očakávať od neho, hej, vieš, ako sa Mhm. správa, vieš, aká si tam ty, dajme tomu, že tam máš nejakú tú istotu. A potom, ako ty chceš iný vzťah, ale on to vlastne, ten chlap alebo ten vzťah není možný tak napredovať do toho, hej, niekedy sa stane, že presne, že sa pretransformuje až celý vzťah ti, hej, že tým, že ak sa zmeníš ty, lebo to je tiež možné, ale niekedy presne ten vzťah, ktorý máš, chceš, hej, a ktorý tam cítiš volanie, tak presne to nesúvisí s tou danou osobou a ty sa to bojíš pustiť, lebo že čo ak už lepšie nepríde, že ja sa radšej uspokojím s tým, čo mám. A tohto sa veľa ľudia boja a potom si brzdia tie veci, ktoré by lepšie prišli. Ale presne tam je to, že musím jedny dvere niekedy zatvoriť, aby som uvidel tie druhé dvere, že ono to nie je také, že dobre, tie tam mám ešte otvorené, ja si nakúknem sem, hej, že čo tam mám a potom sa rozhodnem. Potom Ale sa vieš, že rozhodnem, hej. hej, ale proste to je tá dôvera toho, že proste tieto témy, že to tak úplne nabaluje, lebo tam je zase tá dôvera, že áno, vždy viem, že to bude a preto to urobím, hej, že presne, že žiadne rozhodnutie v tom mojom živote není, že zlé rozhodnutie, vždy ma to má niečo naučiť. Mm. Presne, skalpuje wow, normálne prúdiš. Sú to aktuálne témy, ale to u mňa stále. No a toto bolo aj u mňa, vieš, veľakrát, lebo tým, že je to tiež aktuálne, ale tiež už teraz je to iné, ale ešte v takej by som povedala, že aj krátkej minulosti, ešte stále som možno pred rokom a viac, niekedy tak očakávala, že kedy to už skončí proste, vieš, že už som mala pocit, že už veľa transformujem, veľa sa mením a už som čakala, že proste už sa chcem aj zastaviť v tom celom a tak, ale vlastne už teraz posledný rok proste už to ide takými zmenami, že už to nesíhne ani logicky spracovať proste, že iba sa spúšťaš po tom tobogáne, že dobre. A a vlastne teraz, ako som dneska nad tým dumela, že vlastne ak je to ten vývin, že my sme v neustálom procese zmeny, takže áno, nikdy to vlastne neskončí. Ono je to vlastne celé iba o tom, že najdôležitejšie, aj keď sa ti dejú tie zmeny v živote, alebo ty sa pre ne rozhodneš aj pre zmenu seba samej ako takej, hej, že nejde iba teraz o zmenu roboty alebo zmenu vzťahu, ale Mhm, chceš aj seba zmeniť, neviem, či nejaké návyky alebo nejaké presvedčenia, hej, tie programy, vzorce sa odnaučiť a tak. A tak vlastne Počkaj, čo som chcela povedať? Že počkaj, že som kúkala teraz na stromy a normálne. si sa stratila zrazu. Počkaj, že keď sa chcem zmeniť ja. Aha, Tam si zase, že čo je áno. najdôležitejšie, som zistila. A je to, že vlastne ostať, víš, a teraz sa aj to povedala, že ostať vlastne v bdelosti. Že ty musíš vlastne Hej. stále bdela a že to je ten kľúč zatiaľ, hej, možno o 10 rokov ti poviem ďalší, ale teraz Hej. proste vnímam toto, že tá bdelosť, ako keby po anglicky je to, že awareness, a že vlastne ty si bdela a uvedomuješ si, čo sa deje okolo teba, čo značí, že ty musíš byť v tej prítomnosti. Lebo ako náhle ťa to hádže do minulosti alebo budúcnosti veľmi silným, hej, ako keby intenzitou, tak ty strácaš potom úplne pojem, že čo teraz robiť, ako konať, lebo veľakrát, keď sa ti dejú tie zmeny a keď nám sa dejú fakt, že intenzívne, tak máš veľakrát pocit, že ako keby už tá identita sa ti tak rozbíja, že nevieš to uchopiť. Hej, že tak vlastne ako keby kto som, že čo som Mhm. vlastne, hej, že už máš potom pocit, že niečo si začneš ako keby budovať zase, nejakú či už predstavu o sebe, alebo o živote, alebo o práci, alebo o vzťahu, alebo to je jedno. A možno to aj zakúsiš na chvíľku, hej, že sa s tým pohráš, ale prejde mesiac a zrazu zase to proste sa ide meniť. A v týchto procesoch zase, že aby sa človek z toho, že dobre, dajme tomu, že už nemáš strach, hej, že teraz tam človeku sa ten strach už nejako odpíše, že ide s tou dôverou dopredu, ale aj pri tej dôvere, aby nemal stále iba nejaký závrat, hej, že proste že ideš takou, ako keby, že uh, no proste ako keby hodina v mori a nemáš sa čoho chytiť. Takže to mi teraz pomáha, že vlastne stále v tej bdelosti sa rozhodovať a v prítomnosti, hej. Lebo predtým si zase to je taká tá tendencia toho mozgu, ako keby ako počítač, že vlastne dobre, teraz som sa zmenila a zase tam idem vystupovať, že dobre, a čo sa mi teraz páči, ako by som si to teraz predstavovala, ako by som to teraz chcela, hej, a začneš mať trošku nejakú predstavu. A potom za to proste zase zmení, chápeš? Čiže vlastne mi to tak príde, že keď ideš konať niečo, či už nejakú akciu, čin, alebo sa s niekým rozprávať, alebo proste to je jedno, že čo ideš robiť, aj úplne obyčajné veci, aj veľké veci, projekty,
tak ako keby v ten moment toho tvojho vývinu, kde sa nachádzaš, sa ako keby opýtať seba, hej, že a ako to chcem teraz, ako keby v tomto momente. A Hej, není to jednoduché, áno. ako keby, hej, že sa to podľa mňa N- ani naučiť, že stále sa to aj ja učím. Hej, lebo ono sa to, keď to o tom rozpráva človek a niekto to napríklad len počúva, tak to mi príde aj ja, keď to počúvam, tak to sú úplne také, že veď jasné, to dáva zmysel, hej, že prečo by som to robil inak. Ale v tej realite, keď sa ti presne menia tie veci, lebo toto sú presne témy obidvoch nás. A áno, to, jak ja keď niečo mám a ono v tej realite, keď sa to už deje, tak zrazu je to také ťažšie uvedomiť si vôbec, že čo sa, aké obdobie deje, že tými zmenami prechádzame, lebo ono tam sa presne, že veľká emočnosť sa tam zrazu objavuje pri tých témach zmeny, lebo ono to zase súvisí s tým, že tebe nastane nejaká zmena a ty tam máš taký nejakú, že väčšia emočnosť je vtedy a máš Mhm. väčší chaos v živote. Čo ti už spojí to, že áno, že ty ten nadhľad taký, ako by si mala za takých bežných okolností, zrazu ho tam nemáš taký veľký. A to je dôležité uvedomiť si to práve v tomto, ako keby aj takom tom období zmien, keď si vlastne už není v tom starom, ale nie si, dajme tomu, ešte niečom novom a vlastne si v tom medzipriestore, kde sa to ešte tvorí a uvedomiť si to, že ono to je v poriadku, že ako to vtedy je. Lebo Presne. toto je to, že tam sa práve že uchylujeme k tomu, že áno, idem vlastne tvoriť tú budúcnosť a chcem už vedieť, čo bude, ale vlastne ty v tom, kde ešte páda, vlastne je to presne, že no, naša obľúbená karta veží, proste je to presne tá väža, že niečo padlo, ale ešte to nie je vystavané na novo, hej, proste si tam niekde, kde sa tvoria tie základy a, a to je to také, že uvedomenie si toho, lebo to je, že no, vtedy by sme to mali rozdýchať a uvedomiť si to a tam sú rôzne techniky potom na to. Ale ešte som Áno, niečo ale chcela ku tomuto povedať, hej, ale zabudla som čo. No, no keď si spomenieš, neviem. tak povedz kľudne. Ja seba Hej. k tomuto chcem ešte doplniť presne k tomuto, že ono akože z tých vlastných skúseností teraz, že za každým ono to aj trvá iný čas, hej, ten medzipriestor. Mm. Že aj to je potom ďalšia vec, že v niektorých témach, alebo keď možno niečo, že staré sa vyplaví zo mňa, hej, nejaká emócia, spomienka, alebo nejaké bunky, hej, že prepúšťam a tak niekedy to môže, záleží, hej, že niekedy to trvá aj 2-3 dní, hej, a potom to tak ako keby prejdeš, sa ti vyjasní a zrazu sa cítiš taká ľahšia. Mhm. Ale niektoré veci, ktoré mám naozaj ešte také, že hlboké a keby viacej korienkov to má, hej, že musíš to tak zľava správa, tak niektoré samozrejme trvajú možno aj roky, hej, v úplnosti. A možno stále, aj potom sa k tomu ešte vraciam, že stále sa ti to ešte viacej do hĺbky vráti, vieš, že už máš pocit, že aj niečo transformuješ, aj zmeníš na sebe a posúvaš sa ku kvalitnejšiemu životu, tak by som to nazvala, hej, že tá kvalita života spočíva u mňa, keď to poviem, v tom, že vlastne sa cítiš nažive, hej, že proste nie si mŕtvy, kým žiješ, a proste, že si viacej nažive, viacej vnímaš, cítiš, ale ako keby zase po nejakom období príde trošku, takom možno aj trošku inom ošatení, ešte taká previerka, alebo proste taký nejaký testík, hej, na to, že ako sa naozaj vlastne máš. Čiže aj tá zmena ako taká prichádza podľa mňa aj v intervaloch a ako vlastne láska to je úplne, že non-stopka. Áno, áno, však to je to, že my niekedy, že ešte možno keď človek začínal, alebo tak nejako, alebo ja ešte tiež donedávna, alebo tak, že pociťovala som ešte také, že ty hľadáš, ty sa snažíš ako keby dosiahnuť ten bod, kde to skončí, že áno, Áno. toto vlastne bude, že toto som ja a tu nám príde ten vek nejaký, alebo ten nejaký zlom a že zrazu, že áno, a toto vieš už iba. Ale to je to presne, že uvedomenie si, že tam nie je žiadny konečný stav, lebo my v danom momente ideme úplne, že do toho najväčšej hĺbky, vieš, do tých koreňov, lebo my vlastne do tých koreňov môžeme ísť vždy, ale zrazu sa proste tam niečo, že aha, že dostaneme nejakú inú úroveň, naša duša je proste pripravená na niečo iné a zase nám niečo vlastne otvorí nové. Tie úrovne, ktoré sme vtedy nevideli, lebo my v danom tom okamihu, my si môžeme urobiť tú zmenu, môžeme vlastne vyriešiť si nejakú tú tému, ale do tej kapacity, ktorú máme momentálne otvorenú ako duša, lebo len si predstav, že teraz tie témy, ktoré si riešiš, že by si to pred 5 rokmi, hej, že to by si úplne inak to pozerala, to by si vlastne nevedela uchopiť To tie by sa témy z tej nedalo strany. proste, to by som ani Hej, nevedela vnímať vlastne. Nevedela áno, by som to áno, poňať. lebo ja ešte tiež, že mne sa to stáva presne toto, že ako u mňa zmena, to je, že never ending story by som povedala tiež, lebo
ja si to aj uvedomujem presne, že tým, že robím vlastne čistenie, aktivácia a rôzne takéto veci a že pracujem sama na sebe, nie je to len také, že teraz idem dať session a teraz idem ba. Proste ja neustále v každý jeden deň a ty si taká istá, že pracujeme ty ešte plus tehotenstvo do toho, čiže to je ešte ďalšie, ako keby, že aj keby nechceš a chceš len ležať, tak vlastne tam meníš, ako keby ešte väčšie zmeny tam nastávajú. A to je, že áno, nastane ti zmena, ty si to aj uvedomíš na tom emočnom, lebo vieš, že čo si robila, prečo sa to deje, to je to uvedomenie a presne to v tej vedomosti presne, že žiť, že áno, uvedomuješ si to. Potom si presne, že ja mám napríklad cez únavu, veľmi často mi to ide, že mám také obdobie, že potom som taká unavená, nič sa mi zrazu nechce, aj keď moje ako keby to takéto telo sa snaží to uchopiť, že ale teraz by si nemala toľko oddychovať, lebo teraz toto musíš robiť a tak. A potom sa to na chvíľku ustáli, že zrazu začnem vidieť, že dobre, tu sa nám niečo ako keby, že tá voda, ktorá bola zakalená, že po tých zmenách, hej, že zrazu ten chaos, že ustupuje, zrazu vidím ako keby to takéto čisté, pekné tam, takú číru, Mhm. krásnu vodu, kde vidím ten smer a zrazu, vieš, že takto som maximálne jeden deň alebo pár dní a zrazu mi tam proste, vieš, lebo to je to, že ono to sa inak vysvetľuje presne pre ľudí, ktorí ako keby potom vedú aj tých ľudí a pomáhajú prechádzať tými zmenami, lebo my si podľa mňa zmenami prechádzame ešte, nechcem povedať, asi je to intenzívnejšie, akože nebudem sa hádať, tu je to intenzívnejšie. A do Nebudeš takých, sa hádať sama so sebou? nebudem, nie, nebudem ani s tebou, hej, lebo chcela som povedať, že možno aj ostatní, ale keď si uvedomím, že aké témy si my niekedy riešime a do akých týchto ideme detailov, tak pozerám potom, že uh, je to iné. Je to iné, no. Je Aj to tie určite témy, iné, aj tie láska, hĺbky, aj lebo to to všetko, vidíš aj proste na, intenzita. úplne, lebo to vidíš aj na bežných stretnutiach s ľuďmi. Zase, Áno. že ako keby sú aj ľudia, ktorých naozaj stretne, že proste po rokoch a stále to isté dokola riešia, hej, že zostali ako keby zaseknutí, povedzme, že v tom prírodzenom vývine. A možno sa mení akože ich fyzické telo, hej, že starneš, proste tie bunky neovplyvníš, ale inak sa neposúvajú ďalej, ale presne tam v to, lebo ako keby tá zmena, tá transformácia, inak ak si hovoríš, to je never ending story, to bude možno teraz také akože, neviem, ale proste ono to je taký istý stav, ako keď si dáš aj nejaké psychadelika. Uh, Hlavne ako keby niekto, kto možno vyskúšal aj, neviem, že LSD, alebo tak, že proste nejak dlhšie to účinkovalo, nie iba také, že na 20-30 minút, ale reálne, Mhm, že 8 hodín kontinuálne, hej. A tam ja som veľakrát pochopila aj počas tohto, to nehovorím teraz, že to akože odporúčam, ale proste akože ja som taká úprimná, že zdieľam všetko. Takže tam som ja mala ten pocit, že ja už som chcela, aby to skončilo proste, hej. A tam veľakrát, mhm, ako keby tam ti chodia také odpovede všelijaké. A vtedy som ešte nerobila nejaké meditácie alebo tieto duchovné veci, hej, že to bolo pred 11 rokmi prvýkrát, čiže to bolo pre mňa taký akože, povedzme, že aj duchovný zážitok, a keď vtedy by som to nenazvala duchovný zážitok, ale akože už teraz spätne to tak môžem nazvať. A ja už som tam bola proste úplne, že kedy to už skončí, kedy to už skončí, kedy to už skončí. A stále mi chodila odpoveď proste, že ale toto je život proste, to skončí vlastne ako keby až keď umreš, ale potom to aj úplne neskončí, hej, lebo to vedomie ti mhm, pokračuje ďalej, hej, a zase sa transformuje. Čiže, čiže to je mhm, proste, že tam není ten bod, a, a tam som presne mala aj to, že aj keď som sa napríklad potom aj išla zavrieť oči, vieš, že už som bola taká, že dobre, máš tedy nejaké vidiny, hej, alebo nejaké halucinácie, povedzme, alebo tak už si vieš taká, že už nech to skončí, že zatvorím si oči proste, vieš, že ako keby ideš pred tým uniknúť, hej, že zatvorím si mhm, oči. Ale to tak, že takto použiť aj na bežný život. Ale proste zavrela som si oči a videla som to so zavretými očami. Čiže proste to bolo úplne jedno, či zavriem oči, otvorím oči, či by som išla do tmy, do svetla, postavila sa na hlavu, proste, že jedno, čo urobíš, ako to chceš strašne ty kontrolovať, hej, tým spôsobom svojím, že to chceš kontrolovať, tie procesy sa proste dejú stále a čím viac si tomu budeš odporovať, tak iba si vlastne ty vytváraš v sebe takú tú zgrcnutú energiu, alebo taký ten, povedzme, že aj tú bolesť by sa dalo nazvať, alebo niekto má aj hnev, hej, niekto môže byť aj mhm, frustrovaný. Čiže tam je veľa, akože nervózny kľudne aj dlhodobo. Takže tam môže byť veľa tých odvetví, ale každopádne tá energia, to je ako keby, keď si iba predstavíš takú energiu čistú, hej, že povedzme, že máš nejakú jasnosť v sebe, tak je to také kľudné, jak tá číra voda, hej, alebo nejaké číre mhm, jazero, proste, že fakt také kľudné, vidíš priehľadne, aj vidíš, čo sa nachádza pod tou vodou a je to také celé kľudné. A kdežto, keď začneš odporovať, tak zrazu sa to celé rozvíri, hej, presne príde tam aj to blato alebo nejaké geometrické tvary na hladine, v prípade nejaké ďalšie živočichy a tak. A vlastne tá energia sa začne ako keby triasť.
No a potom už záleží, že do akej energie to presne u človeka, že či je to iba tá nervozita, hnev, agresia, alebo to ide až do nejakej nenávisti, alebo nechutí voči životu, hej, až do také úplne, že až v sebe chceš ten život tak blokovať, že až fyzické choroby ti z toho vyvstanú, hej, proste nejaké kľudne aj, neviem, rakovina nádory, alebo proste nejaké zgrcnuté tie bunky, ktoré sú v tom tele. Ale to je veľakrát kvôli tomu, že ty si tú energiu zgrcla. Ešte na A samom inak ešte začiatku. do toho by som ako keby tak vstúpila, lebo presne, že aspoň ja som to tak teraz pochopila, hej, alebo aspoň možno ľudia, ktorí sa tým nevyznajú, že mohli by to tak pochopiť, že ten chaos, a keby to bolo niečo zlé, hej, že to také, že Mm, vyplavovanie tých emócií. Ale že treba povedať to, že je to úplne niečo normálne. Lebo presne, že že vlastne je to keď naopak. áno, lebo presne my, keď sa tomu bránilo, lebo presne tie zmeny, ak sa to tam potom rozhýbe, že ten chaos je prirodzený stav, že to zahmlené, alebo to, že zakalená voda, už nie je, že špinavá, ona je len zakalená, je to len, že čiastočne ešte nevidíme to, čo tam je a ona bude usadať sa, hej? A to som povedala zrovna zle prirovnanie, akože je to pekná hej vec, ale chcela som k inému ako vždy mieriť. Ale ide o to, že tie veci, ktoré sa nám keby tam potom potvárajú, aj tie emócie, lebo presne, že keď potom cítime, že pri tých zmenách je väčšia emočnosť, ale nie je to niečo, čo by sme ako keby v danom momente robili, že zle, že keď cítime emócie, my si často kladieme otázku, že čo robím teraz zle. Ale veľakrát je to len o tom, že či už v našom terajšom živote, v našej terajšej inkarnácii, alebo vlastne v minulých životoch, alebo tam máme možno kolektívne alebo rodovo niečo, tak vlastne tie emócie a to často sa len uvoľňuje, že tam nejde ani o to, že aha, idem teraz skúmať túto emóciu po takýchto veciach, hej, po tom chaose alebo čo, že idem to skúmať a prečo to tak mám, ale ide len o to, že uvedomiť si ju a vypustiť ju a Mhm. neodporovať jej, hej, že presne, lebo veľa ľudí to má presne také, Nedržať sa že toho tak zubami nechťami. áno, áno, a že teraz mám toto, že mám nejaký smutok, hej, ale ja nemôžem byť smutná, lebo proste prečo by som mala byť smutná, nemám na to dôvod byť smutná, hej, a vlastne ide len o to, že ten smutok sa tam chce vypustiť, že možno si smutok zažívala, keď si bola malá, možno to zažívala tvoja mama, možno si to mala úplne, ani nevieš, ako kolektívne momentálne, teda to len skrze proste teba, aj to fyzické telo, aj cez tie emócie dostať von a ty to máš proste len, že OK, ja to príjmem, vypustím to, hej, tak si poplačem a potom zrazu sa tá voda ukludní a zrazu tebe je dobre. Ale Tak my ale to keby bude sa dobre, tam že si bránime vymýšľaš tie tomu, emócie. No mhm, povedz. Povedz. lebo my tam keby sa tomu bránime, tak to by sa naťahovalo, lebo ja to tak aj klientom vždy hovorím, že teraz si predstav, že si na niečo nasratá a že niečo ti, alebo máš smútok, hej, proste nejakú takú, že v úvodzovkách zlú emóciu, že máš. A ty keď sa jej brániš a tváriš sa, že však nie je dobre, mne nič není, tak tá emócia koľko tam ti ovplyvňuje, celý život ti ovplyvňuje, hej, že každý jeden ako keby smer tvojho života, či už prácu, vzťahy, proste čokoľvek, tvoje normálne bytie. A Mm, naťahuje sa to týmto spôsobom, čo ja viem, že 3 dní vieš byť úplne podráždená a stále sa tvári, že nie, ja nie som, úplne to tam niekde dávaš, zatváraš sa do toho a ovplyvňuje ťa to 3 dní, dajme tomu pri najmenšom. A keby sa to dovolíš ten daný moment, ako zacítiť tú emóciu, že proste som nasratá, proste vypustiť to, zrazu 10 minút si tam poplačeš, ponadávaš, čokoľvek, hej, a po 10 minútach tvoj život je zase úplne, že OK, a mne už je fajn. A ďalšie 3 dní úplne tie super, namiesto toho proste ty tam 3 dní zažíváš to isté do kolečka a vlastne ani to nevypustíš, čiže sa to tam vlastne niekde úplne v tebe uzatvorí. presne, presne. A k Mhm, tomuto presne, lebo toto ja mám tak ako keby aj rada. Mne sa to veľakrát teda spúšťa cez tie slzy, ako keby od malička, že proste mhm. cez tie slzy mne sa ako keby uľavuje toto celé najviac. Akože samozrejme sú tam aj iné roviny, ale toto je také najhlbšie. A mám ešte tú skúsenosť, to by som chcela možno, že pre niekoho povedať, že kto to počúva a že proste možno by si to chcel tak viacej praktizovať. Lebo veľakrát som sa stretla aj s tým, že som bola vlastne celý môj dospelý život vo vzťahoch, že potom veľakrát aj narážaš, vieš, že keď nie si sama, že veľakrát dobré, áno, treba mať ten priestor a pustiť si to, ale keď aj žiješ s niekým, vieš, že si zober teraz, že sú ľudia, čo žijú so svojou rodinou vo veľkom alebo proste v tom vzťahu partnerskom, kde možno tá druhá strana nerobí až takúto prácu, alebo to až tak možno ešte nepozná. Hej, že proste
teraz mi tam začne, neviem, manželka proste iba 10 minút sa triasť, hej, že vypúšťa hnev alebo čo. Mhm, Že proste veľa, aspoň z mojich skúseností, čo som mala za ten vývin, je o tom, že môže si to ten partner napríklad veľakrát zobrať osobne, hej, že ako keby on niečo urobil zle a teraz proste, že čo tebe je, alebo proste zrazu ťa tam môže ešte niekto začať ako keby v tom tvojom intimnom momente, hej, že aj možno napadať, alebo vlastne, že vysvetľovať, že a prečo plačeš, hej, a že čo sa stalo. mhm, A oni to ako keby nemyslia ani nejako, že v zlom, len je to tiež jediný spôsob, aký oni možno poznajú, hej, keď proste vidia takúto situáciu, lebo predsa není toto ešte úplne zaužívanie bežne, že dobre máš emóciu, tak poď ju iba tak vypustiť proste v strede obeda, hej, alebo čo keď to na teba dojde, chápeš, hoci kedy, lebo tie emócie to je jak voda, to proste príde, kedy chce. Takže to sa nedá úplne tiež kontrolovať. A, ale vlastne stále si stať za tým svojim, lebo mne to vlastne vždycky pomáhalo, že tam ani neísť do nejakej obhajoby alebo to ísť vysvetľovať, ale zase vlastne za každým kľudne iba povedať, že proste vyplavuje sa niečo zo mňa. Hej, a že proste vyplavuje sa niečo zo mňa, potrebujem teraz čas na seba, alebo na toto proste nech to odíde a viem, že potom budem v poriadku. Hej, lebo toto sa mi veľakrát aj mne, že som s tým tak bojovala. Nie, že bojovala ako keby v zmysle, že som to nechcela vypustiť, lebo to bolo tak silné, že ja som nemala inú možnosť, než to vypustiť. Ale mhm. niekedy tie prejavy, hlavne, už teraz je to také jemnejšie, vieš, čo, lebo teraz už niekedy tie slzy prídu také, jak ja ani neviem, že aj sama som prekvapená, že mi kvapka z oka, alebo čo, vieš, že nie je to také proste, že teraz proste tak asi, že vieš, proste, že sa to tak tlačí úplne z toho tlaku celé, ale proste ide to tak úplne ľahko veľakrát, ale pamätám si, že tie začiatky niekedy aj boli, že ja som myslela, že sa zblázním proste. Hej, že vyslovene niekedy to bolo tak, keď tam išla nejaká hrubá vrstva zo začiatku a vieš, lebo teraz už to vieš, ako keby aspoň ja to tak mám, že rokmi, už to vieme identifikovať, vieš, postupne. Mhm, A áno. nemusím to nejako analyzovať, ale proste už to tak prirodzene, nejaký senzor tam je, hej, že už to cítiš, čo sa deje, tak ako keby, že dobre. A už som aj taká, že už to ani neriešim, proste bavím, že to treba vypustiť, tak to ide všetko tak jemnejšie. Ale pamätám si, že tie začiatky, ja som sa cítila jak psycho proste koľkokrát, vieš, a ešte keď sa k tomu pridalo, že napríklad som bola na detoxe, hej, a proste som si ešte Ježiši, dala, áno. vieš, a dala som ten detox ako takú ešte taký zámer proste, vieš, že a nech sa to vyplaví proste zo mňa. A teraz taká jedna scéna vyšla, čo som mala. A proste ja sama som, aj pritom som vedela, že je to proces tej očisty, premeny, vypudenia, aj vedela som všetky tieto veci už vtedy, ale tá sila tej emócie, proste to bolo tak niečo, že ja som nevedela, či mám trhať vankušom, či mám skakať na tej posteli, či mám zjapať, či mám proste revať, či sople mi tiekli proste, či si mám hlavu rozbiť, hej, že proste ono to išlo úplne niekedy až do takých, vieš, to záleží, koľko človek sa toho má, vieš, ak vie to každé tie emócie prežívať. Ale toto chcem tak ako by povedať, keď to niekto počúva, že niekedy aj ten prejav, hlavne zo začiatku, môže byť taký, že možno to na prvú človeka vydesí. Hej? A hlavne keď, ako keby ja som tedy žila vo vzťahu, hej, čiže aj ten partner ma proste ako keby v tom bode videl. A zrovna aj vtedy sme mali ako také nejaké obdobie, hej, a ja som povedala, že proste z toho detoxu a takto, že už vedel proste, hej, že vyplavujem tieto emócie alebo čo. Ale aj tak predsa tá energia bola silná, hej, že aj na ňo. Takže iba to tým chcem povedať, že niekedy um, aj počas toho stavu už áno, vypustiť to. Bože, sorry. Musím sa V napiť. pohode. Lebo zabehol normálne, že ten moskyto spray, čo som si tu nasprejovala. Oh, to Že mi chceš, to tu toto. preparuje. Takže vypustiť to. Ale ako keby aj pri tom vypúšťaní, vieš, že by som ešte možno chcela aj z tvojej strany počuť, ak máš k tomu niečo čo povedať, že čo by si možno také zazdielala alebo poradila ľuďom. Lebo áno, dobre, teraz vieme, ako keby, že dobre, deje sa ti to, tak vypustí to. Ale možno, že aj pri tom vypúšťaní, že či máš niečo také ešte extra odpozorované, že čo by si chcela dodať. Možno nejaká rada, No, alebo nejaké malinké veci, veľké to jedno niečo. ja by som asi také skôr veľké, lebo my akože človek presne, že ide a je pripravený aj vypúšťať, ale to nie je také, že, lebo ja viem, ako dlho som sa ja učila toto všetko robiť, hej, ešte stále sa učím, nehovorím, že presne, že teraz to mám úplne, že zmajstrované alebo čo, ale to vypúšťanie, lebo my veľakrát si povieme, že áno, idem to vypúšťať, ale zrazu aj ten detox, si ešte aj veľakrát si dáme ten zámer, že púšťame všetko staré, ale samých nás prekvapí, že ako to príde, alebo aká vrstva sa tam otvorí, alebo že zrazu my si myslíme, že to niečo,
to vypúšťanie bude len také, že my budeme teraz doma v bezpečnom prostredí a to vypúšťanie bude tam sa udeje, hej? Ale to Mhm. vypúšťanie často nám súvisí, vieš, zrkadlenie. Čiže nám sa to vypúšťanie môže ukázať, že vieš, že s nejakým rozhovorom v nejakom človeku alebo čo v nejakej Mhm. Pri situácii, nejakej hej, situácii. zrazu, hej, lebo to vlastne aj s tými zmenami je, že ono to ide, že keď tá zmena tam má nastať a my ju nevieme urobiť sami, že zachytiť ten taký ten prvotný podnet, že napríklad zmena roboty a nevieme to zachytiť a stále tam zostávame, lebo že to je fajn, tak potom nastane až také, že nás napríklad vyhodia. Hej, to je taký, že lebo tá zmena tam má nastať. A toto je vlastne pri tom vypúšťaní, lebo ja si dávam stále zámery, že áno, však vypúšťanie, to mi nerobí problém, púšťam všetko staré, ale mňa niekedy tiež dostane to, že aha, a to teraz takáto je močnosť, a toto teraz toto sa mi tu ukázalo. A preto ja viem, že aj mne to niekedy ako keby robí problém, alebo že ja to viem už aspoň identifikovať, ale že aj viem, že s koľkými klientami presne na tomto pracujem. A mám tam odporúčania, ktoré aj pomáhajú, lebo ja zase nie som tá osoba napríklad ako ty, že cez tie slzy to ide, hej. Ja som niekedy mala aj tendenciu, ja som myslela, že mám blok, že ku plakaniu napríklad, hej, lebo mne neišlo plakať, ale ja nie som zase tá osoba, Mhm. ktorá už som si to potom prešla, že OK, tak mne to proste nie je len také, že nechcem povedať, že prirodzené, ale inak sa mi to vypúšťa, nie cez ten plač, ale že toto vypúšťanie vieme robiť rôznymi spôsobmi, hej, že mne veľmi čo pomáha a ku tomu, že keď aj vidím, že mám to obdobie toho púšťania niečoho a tej emočnosti, príroda, akože nič ti nepomôže Mhm. viacej, ako ísť do prírody. Lebo v danom momente sa ti chce, keď mňa toto zasiahne, že viem, že nejaká pevnejšiu vrstvu nejakú tam zasiahnem, hej, že naozaj, že je to väčšia zmena, tak ja som vtedy väčšinou, že unavená, že veľmi unavená, takže počúvam svoje telo a že spať, lebo vtedy je veľmi spánok dôležitý, hej, že Mhm. neodporovať tomu, lebo keď by sme zase tam si nedali dostatočný oddych, tak by sa to naťahovalo zbytočne viacej. Čiže ja viem, že aha, dobre, tak teraz je proste nie, že z lenivosti spánok, ale proste, že ty si vyčerpaná, hej, lebo tam vnútorne sa veľa toho deje. A potom druhá vec je to, lebo máme tú tendenciu, že teraz si balahnem do postele a teraz idem robiť niečo také, že čo ja viem, pozerať seriály, nič nerobiť, nerozhýbať sa a tomto pomáha ísť sa prejsť. Najmenej sa ti vtedy chce, najviac ti to pomôže. Ísť do prírody, hej, že Milujem to, najmenej sa ti chce, najviac ti to pomôže. hej, to presne klientkám každej jednej vravím, že vtedy sa ti absolútne nebude chcieť, lebo ja viem, koľkokrát som takto bola v posteli, že s tou Mhm. náladou takou, že proste zaseknutá, zastagnovaná, niečo tam Upadáš. dralo, hej. Hej, a ja, že musím ísť, proste musím ísť. A ako náhle som urobila to, že išla som, na tú prechádzku. Rozhýbala som jednak telo, čiže aj tie emócie a to všetko, tá energia sa v tele rozhýbala. Plus príroda sama o sebe pomáha s tými všetkými procesmi, že ona naozaj že stiahuje a dočisťuje tie veci. Tak zrazu ja som prišla z prechádzky. Ja som si na tej prechádzke už aj od šťastia poplakala veľakrát, nejaké veľké uvedomenie mi tam prišlo veľakrát. A zrazu ja som prišla domov a ja, že Ježiš, mne je tak dobre. A toto urobí Mhm. jedna prechádzka. Sama, nehovorím, že teraz, že musíš ísť, neviem, že hľadať si tam niekoho, že s kým ideš na prechádzku, vyrozprávať sa. Nie, sama na prechádzku a zvedomiť si to. Úplne. Alebo ani nie Proste ten zvedomiť, ale proste ísť. iba Áno, proste áno. čerstvý vzduch, dýchať, proste Mhm, prejsť sa svojim tempom a proste iba mhm. tak rozímať ako keby celé. A potom ešte viem určite, lebo toto je taká, že najlepšia vec, ktorú môžeš ako keby počas tohto urobiť. A potom presne sú tam ešte také, že čo radím tiež je ten pohyb. Taký, ako Mhm. vládzeme v danom momente. Neznamená to, že teraz, keď niekto chodí, alebo ja tiež s tými zmenami, no učím sa počúvať svoje telo, to je ďalšia vec. Počúvať svoje Zase tá telo. bdelosť, že byť v tej bdelosti a Áno, proste vedieť to áno. rozoznať. Mhm. Lebo človek niekedy môže prísť, lebo ja som chodevala napríklad do posilky, že trikrát za týždeň a zrazu, keď prišla tá únava, ja, že ja musím ísť, lebo som mala výčitky, že nejdem do posilky napríklad a potom prišlo to, že dobre, ale ja fakt nevládzem a je to úplne v poriadku neísť. Takže a toto napríklad aj strava, hej, že zrazu si niečo začne chutiť, že si to telo vyžaduje, napríklad viacej sladkého si vyžaduje, hej, síce tam je iný koreň potom aj väčšinou, ale proste počúvať to svoje telo a že všetko je v poriadku. A ďalšia vec je presne to, že teda ten pohyb ako keby rôzneho tvaru alebo rôzneho spôsobu ten pohyb robiť, vykonávať. Dýchanie, ale to nám podľa mňa ty tiež akože veľmi dobre povieš, lebo však to si ma ty naučila, že to dýchanie, že áno, že to je veľká vec. A využívam to presne v ťažkých procesoch, že uh, spomaliť sa a pustím si buď nejakú mantru, lebo mantry ako spievanie, že veľakrát mi to uvoľní a neviem, akože začnem si spievať nejaké mantry
a úplne mi je ešte zle, potom zrazu sa spustí pláč, spustí sa nejaké emócie a vlastne si dospievam a som úplne, že ty kokos, dobre mi je. Proste má to krásny Mhm. účinok tiež. A, a toto je hlavne také, no, čo by som povedala k tomu. Ja si myslím, že toto je úplne také dostačujúce, hlavne na ten začiatok, Mhm, kým to není že na nejakej individuálnej úrovni, áno, lebo do tej áno. prírody proste každý vie ísť. Hej, že proste vieš si nájsť vždycky nejaký spôsob, kam ísť zase, hej, že nie sme v nejakom väzení. Takže toto vie proste úplne každý využiť, takisto dých, hej, je zadarmo. Proste máš to dýchanie, čiže aj keby nepoznáš techniky ani nič, stačí, že iba si zvedomíš, hej, že dýcháš a už aj to ťa viac Alebo YouTube, prítomní. alebo kdekoľvek. Áno. Hej. Mhm. Čiže toto No sú aj s tým presne. pohybom, to som tiež chcela povedať, lebo mne veľakrát aj pomáha teraz aj napríklad v tom tehotenstve, že napríklad ten pohyb nie je až taký úplne easy ako predtým, hej. Mhm. A akože veľa ľudí samozrejme počas tehotenstva, že cvičí alebo zdvíha činky, hej, že zase tiež je to individuálne, záleží, aký aj lifestyle bol predtým. Ale čo mi veľmi pomáha, že v týchto procesoch, keď aj mám, áno, zase je to u mňa presne spánok, dýchanie, Mhm. hej, že akože to všetko, čo si vymel príroda, hej, že úplne toto isté mám. A, Hej, a potom vlastne ešte ten stretching. Že proste ani áno. nejsť do nejakého úplne, že v tom tehotenstve, že aj veľa tých jogových pozícií je zakázaných kvôli maternici a kvôli tlaku, vieš, zase, aby všetko bolo bezpečné. Čiže napríklad aj tú jogu som ja musela teraz úplne obmedziť, ale nič ti nebráni v tom, proste si spraviť aspoň tú kvázi rozcvičku, hej, že aj keby, že, vieš, nemusíš očakávať od seba veľké veci, teraz zase niekto, vieš, aby nešlo do takého perfekcionizmu, že proste teraz musím neviem čo, ale stačí naozaj mi veľakrát iba, že si proste rozhýbem krk, pomasírujem si hlavu, proste ramená, chrbátik trošku si prejdeš, vieš, s dýchom proste, iba sa tak ako keby vystreš, zrolíš, ponaťahuješ si proste nohy, ruky, úplne jemnočko, aj keby že iba na 10-15 minút, ale v tých procesoch, keď sa ti toto deje, aj tých 10-15 minút ti vie dať zrazu taký pocit blaženosti, že proste to je úplne na neopísanie. A zase mi to došlo, že je to spojené s tou zmenou, lebo proste keď iba kvázi, že, Áno, áno, že proste proste ty to zmeníš stále. prostredie, že vyjdeš z toho prostredia, urobíš tú zmenu takto, lebo presne, ak si v tej posteli, v tých zúfalých stavoch, dajme tomu, alebo v tom niečo, ty proste urobíš tú zmenu a zrazu sa to zmení aj ten vnútorný stav tvoj. Úplne, A najmenej úplne, sa ti chce. A vtedy sa ti fakt, že najmenej. najmenej chce. A proste toto ti zmení. Áno. Úplne. A najmenej chcem mi to aj teraz dialo, že proste už som niekedy bola taká, lebo ešte moje to brucho tak ako keby ťahá dole, že aj tú zemi, tú energiu cítim silno. Že už aj samu som prichytila posledné dni niekedy také, že nechce sa mi ani pohnúť, ani nič, proste ani sa mi nechcelo ísť navariť, proste, že som úplne bola v takom emočnom nejakom svojom hlbokom opojení. Ale proste je to pravda, že za každým, keď som sa postavila a proste niečo som išla urobiť, zrazu, že keby sa to tak otriaslo celé, vieš, to tak ako keby zobudíš trošku, že... Ale zase to má rôzne roviny, lebo zase nechcem, aby to tak znelo, že teraz, keď sa ti to deje, že musíš ísť hneď niečo robiť, chápeš, lebo veľakrát máš presne aj to, že ono sa ti to začne deť a ty potrebuješ sa dostať aj do tej hĺbky, vieš, aby sa to tam mohlo otvoriť. Čiže zase je to extrémne také premenlivé a hravé. Hej, že A vieš, že ako keby, že ti individuálne. Je to veľmi. extrémne, že individuálne tieto veci všetky. Hej, Hej, nedá sa lebo to ani niekedy, tak ako keby robiť no, presný návod proste, ale každý si vie z toho aspoň vyskúšať, že niečo. A možno aj ten experiment samotný, že aj počas toho, že aj sme teraz toho napríklad veľa vymenovali a že proste už aj človek sám na sebe si to potom môže ísť testovať. Vieš, keď sám o sebe nevie, tak si môže ísť skúsiť, že tak možno sa ponaťahujem, alebo možno si, vieš, treba sa s tým zase aj hrať, lebo určite aj ty proste si to tak mala, ja to tak mám, že sme sa počas toho učili sami, hej, že tiež tam nebol nikto, komu by som ja v tých stavoch proste zavolala, alebo proste, že by mi niekto poradil, pomohol, že proste celé to bolo takoutou pozornosťou a tou bdelosťou zase, že proste no skúšaš, vyjde, nevyjde, no neviem, ale chápeš, čo myslím. a ku tomu mi teraz napadla jedna vec, lebo jak si vravela, že niekedy potrebuješ akoby, že dovnútra ísť, hej, a že tá zmena, že vtedy není nejako keby, že až tak potrebná. Iba ku tomu mi napadlo, lebo podľa mňa tá zmena je, že niekedy netreba ísť ani tak, že keďže robím to, čo robím, hej, viem, že veľakrát vieme vyčistiť aj bez skúmania, hej, že nemusíme ísť teraz každý jeden Mm. ten korienok, vie, že úplne prežiť si to zase a vytiahnuť tie emócie úplne, ale skôr urobiť tú zmenu, to, že idem von a idem sa ponaťahovať a to všetko, čo sme povedali na tú pomoc,
neurobiť to ako také niečo, že áno, som v nejakom tom zlom stave a neurobiť to kvôli tomu, že teraz idem všetky potlačiť tieto emócie, ktoré tu mám a toto niečo mi ide proste nahradiť tie emócie, ale skôr je to taký ten prostredok toho, že to mi pomáha spracovať tie emócie, že ja ich stále príjmam. My do ničoho z tohto nejdeme, že ideme niekde ako keby zatieniť tie Unikať. emócie, unikať pred nimi, presne tak. My to skôr bereme tak, že toto niečo nám ich pomôže spracovať. A to je možno ten taký Mhm. zámer toho daného, tej danej veci, že ten zámer toho je veľký. Lebo keď idem na prechádzku iba kvôli tomu, že idem sa teraz proste, že aby som mala, čo ja viem, niečo, že ma 10 zabaví, tisíc odvedie mi rokov. pozornosť, hej, alebo že odvedie mi pozornosť niečo, aby som nerozmýšľala nad tým môjim problémom, nad tými emóciami, tak asi by to nemalo ten účinok, ako keď ja idem, že dobre, idem a proste možno mi napadnú nejaké nové veci k tomu a iný uhol pohľadu k tomu danému. Mhm. To mi Áno, tak doplo. to hej, pekne si to tak ako keby uzavrela toto celé, lebo tak mi to iba nejak napadlo, že aby to ľudia nechápali teraz, že sa ti to Áno. deje, vieš, tak teraz akože ideš z toho proste rýchlo von a niečo robiť, alebo tak, že aby to nebolo zle pochopené, ale tak to Mhm. si to pekne, pekne ako keby to vysvetľovala. Teraz mi ešte tak napadlo úplne prirodzene tým, že to budú počúvať aj iní ľudia, že um, či ťa napadá ako keby ešte niečo, povedzme, že, jak by som to povedala, akože ja si to viem na sebe predstaviť, toto nie sú veci, že čo ja si na tým kladiem otázku aj v mojom živote, ale chcem to robiť tak akože dostupné pre verejnosť. Povedzme, že napadli ma také dve roviny, hej. Že Mhm. povedzme, že máš nejakého blízkeho, že ako keby, aby ľudia možno vedeli, keď sú s niekým, kto si prechádza procesom nejakej tej zmeny a možno nevie úplne, ako reagovať na to, alebo že vlastne čo s tým človekom, vieš, keď je to nejaká blízka rodina alebo tvoj partner, a proste, že vidíš, že aj oni sú v nejakom medzipriestore, chápeš, alebo že proste umreli, vyvíjajú sa stále, ešte není sú ani tam a že možno nejaká rada pre takých ľudí, čo by to chceli uchopiť a že či tam vôbec niečo je a ja k tomu potom poviem. A ešte mi napadlo ďalšia vec, že vlastne veľa ľudí má problém aj s tými zmenami, lebo sú na nich kladené očakávania. Či už z tej rodiny, alebo z tej výchovy, z kultúry, z náboženstva, nejaká predstava toho, ako by to malo vyzerať. Dobre. Tak Tak vyber začnem teraz, že tým ktorú druhým. chceš. No, Tým druhým začnem, dobre. lebo očakávania, to nás zabíja, zabíja náš potenciál podľa mňa. Úplne. Očakávania druhých ľudí, aj naše vlastné očakávania, lebo to Áno. sa dostane presne, my si to zakodujeme a my vlastne už nevieme, kto sme, čo to, hento, toto, my by sme si úplne inak predstavali na život, všetko, ale my to máme zo spoločnosti, od rodiny, všetko tak prevzaté, že my fakt nevieme. Čiže to je to, že toto je úplne, že tým vlastne celá táto transformácia sa podľa mňa deje aj tak, že my vlastne ideme do hĺbky, do seba, že všetko vlastne tie staré vrstvy, tie cudzie vrstvy, my dávame preč všetky zranenia, ktoré sme tam mali, či už z tohto z minulých životov a vlastne my ideme do tej našej podstaty a vtedy nám vlastne tie očakávania padajú, že zrazu my sme už nie takí, že OK, a moja som nechcela mať, čo ja viem, doktora a ja keď teraz nie som doktor, tak úplne môj život bude úplne, že sklamanie, alebo niečo. Proste tam sa dostaneme do toho, že my si tvoríme vlastnú tú cestu a my nemusíme vedieť, čo je ten cieľ toho, ale tá cesta, že nás baví. Takže zase je Tak to by iba som také asi takto. akože vo finále je to proste oslobodenie sa od vlastne Áno, všetkých tých očakávaní. áno, Aj áno. keď samozrejme by som povedala, že možno to už je potom taká tá ďalšia téma, kde by sa dalo ísť do hĺbky, že to netreba asi Fú, teraz super všetko sa dá proste, no aby sme láska neprebrali teraz zase celý hej, vesmír, hej, že stačí táto hej, transformácia, ale toto je taký, toto po mňa opäť tak stačí iba odpoveď. Proste hej, oslobodenie sa od tých očakávaní, či už aj od iných ľudí, od rodiny, od spoločnosti, bla bla, ale aj od tých svojich vlastných, lebo aj toto veľakrát nás no, zabíja, že aha. my máme očakávania na seba, alebo my máme ešte očakávania aj na iných, hej, čiže je to, no proste Hej, prepojené. to je Takže, extrémne prepojené toto. a tam by som aj povedala s tým očakávaním, aj keď je tiež je to u mňa tiež také niečo, že čo už aj si uvedomujem, aj s tým nejako povedzme vedomé narábam, ale tiež sa stále prichytím, že sú ešte určité očakávania, ktoré tam sú, hej, že proste nejako hlboko prirodzene neviem. A počkaj, teraz mi to vypadlo, lebo došla za mnou netierka, chce tablet otvoriť. Že úplne odvetlivé, že úplne som, že z galaxie N sa vrátila proste 21. storočie technológie. Počkaj, že áno, že tie očakávania.
a aj na seba, bla, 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 dobre. Dobre, asi by som toto už tak nechala, pekne si to ty povedala. Dobre, A dobre, teraz tá dobre. druhá, tá prvá, čo som sa pýtala, tak to bolo, že vlastne, áno, že keď je niekto pri tebe, Mhm. že vlastne ako reagovať. No dobre, podľa mňa toto je tiež akože téma sama o sebe, ale tak iba v takej rýchlosti podľa mňa, Kultúru. lebo je to veľmi individuálne tiež. No a že ako reagovať, lebo tam podľa mňa je toľko spôsobov, že nič nie je správne a nesprávne. Akože jasné, sú tam nesprávne, že teraz nemáš to pochopenie pre tú osobu a ideš útočne a no, to nie je bohviaké, ale vieš, že to správna cesta pre niekoho môže byť to, že zrazu dáš tomu človeku úplne že priestor, necháš ho byť, nech si vyrieši tie svoje veci a nezasahuješ do toho, hej. Pre niekoho iného je správna cesta to, že mu položíš pár krokov a že pomôžeš mu kebyže zvedomiť tie veci. Ale niekto je proti tomu uzavretý, hej, že proste proti tomu príjmaniu, čiže tam zase neísť do takého role spasiteľa, hej, alebo do tohto všetkého, že ja mu pomôžem a ten záchranársky komplex tam Mhm. mať. Čiže tam je to fakt, že u každého niečo iné. Pre niekoho naozaj najlepšie padne to, že na chvíľu si dáte pauzu sami od seba. Že dajme tomu, že to je nejaký Mhm. kamarát, kamarátka, že dáte si naozaj pauzu, necháte, aby ste si vsrebali vlastné veci a potom zase vás to spojí, hej? Dajme tomu. Niekedy Presne, aj vás to tá možno pauza, nespojí. Áno, presne, ale aj tá pauza, to by som tak presne povedala, že v inom iba slove, že vlastne dať si ten priestor. Že vlastne áno, dovoliť v presne. tej pauze, v tom priestore na ten rast. Lebo to je to, že keď my aj môžeme vedieť, veď my obidve tým, že pracujeme tak, ako pracujeme, máme rodinu, ktorá nepochádzame ani jedna z takej tej rodiny, kde by sme k tomuto od malička boli vedení a kde by vlastne toto už bolo, že rodičov máme takých, že uvedomujú si, čo sa toto deje. My vlastne našu rodinu viac menej toto učíme, že čo sa deje. Mhm. A určite sme si prechádzali, teda aspoň ja minimálne, tými procesmi, že som mala taký ten záchranársky komplex tam, že videla som, čo sa deje a teraz toto a vysvetľovať im tam a byť tam taká, že áno, poučovať ich. A potom som si uvedomila, že vlastne to nepomáhalo veľakrát, lebo ja som tam išla, dobre, tam zase veľa robím, pretože niekedy tam ideš z ega, niekedy tam ideš toto, ja to viem lepšie, hento, toto je proste vždy cesta. Ale v konečnom dôsledku, čo ti tam pomôže najviac, proste konať z tej lásky. A či konáš z tej lásky, že iba povieš im, že ich objímeš, či konať z tej lásky, že im dáš ten priestor, konať z lásky, že im proste, keď o to stoja, tak im dať nejakú radu, alebo posunúť nejaký kontakt na niekoho, alebo čokoľvek, ale proste konať z tej lásky. To by som asi povedala. Áno, áno. Konec tej Mhm. lásky, aj keď toto je tiež zase ďalšia téma, hej, že ako si človek vlastne predstavuje tú lásku, hej, lebo veľa ľudí si zase lásku zamieňa No. za nejakú kontrolu a strach. Hej, že z takých tých naučených ešte ľudských nejakých vecí, že málo kto takú tú lásku v čistote a v takej nejakej božskosti dokáže vôbec vnímať. Hej, že Mhm. veľakrát sa to tak cez manipuláciu skôr riešia tú kontrolu. Ale, ale áno, akože dáva to určite zmysel, že cez tú lásku. A ja by som k tomu povedala tak iba, že súhlasím s týmto, ešte by som doplnila, že podľa mňa tam je aj dosť dôležité, ako keby to využiť možno aj pre seba samého, ako to zrkadlo, tiež pre tú Mhm. transformáciu, že proste nezastavujeme. A ideme ďalej, presne tak, áno, áno, lebo že, jak hovorí, že to sa nikdy nedá povedať, že aj keď máš vzťah alebo niečo, teraz máš dvoch ľudí, to není stále, nikdy to není o tom, že jeden človek tam niečo zle robí, jeden človek tam hento toto. Keď tam máme presne takéto niečo, že tam riešime, tak poprvé ukáže nám to zrkadlo. Prečo mi to vadí? Čo to mne otvára? Proste pýtať sa samého seba a to je stále, že proste je to o pýtaní, klasiť tie vhodné otázky. Vieš, že takto presne z toho vzťahu môžeme zistiť to, že mám primeranú kontrolu a že sa bojím pustiť kontroly a to mi ukáže vlastne niečo takéto, hej? Alebo že, aha, tak mám tam spasiteľský komplex, alebo že tam mám proste príliš veľké ego a stále aj nám to proste dáva ako tej druhej osobe niečo nám to hovorí. Presne, že vlastne to je úplne nezastaviteľný proces a že takto to radšej využiť, že dobre, mám tu nejaký impuls, niekto sa pri mne mení, niečo proste sa mu deje, pokiaľ to není zase nejako úplne že životu ohrozujúce, hej, že niekto, že vtedy treba vyhľadať aj nejakú odbornú pomoc, ale proste ak to sú iba nejaké prirodzené, hej, že sa ti deje nejaký vývin a osobnosť sa ti trošku formuje, alebo jak to povedať,
tak zobrať to proste iba ako inšpiráciu a presne ísť zase do seba. Že aj nehľadiť na toho človeka, proste ísť do seba a podľa mňa sa tým ešte aj zrýchlia tie procesy, lebo ako keby zrýchlia, že zjednoduchšia spriechodne, lebo vlastne všetci si chodíme do toho života ako povedzme, že ten učiteľ žiak, hej, že sa nám tie role nejako menia stále a sprevádzame sa. Čiže vlastne aj sa ako keby, že aj samotný, keď máš partnera, hej, tak aj ten tvoj partner je tvoje zrkadlo a proste rastiete spolu, pokiaľ chcete mať zdravý vzťah a ty chceš mať zdravý život, tak ten rast je proste nevyhnutný, hej. Keď prestaneš rásť, tak proste začneš ako keby degradovať alebo čo, hej, začneš proste umierať pomalinky. Čiže tam v tom zrkadle to to je skôr taká iba energia, čo vidím, vieš, napríklad snažím sa to vysvetliť, že máš napríklad partnera a teraz úplne tak laicky, hej, že on si prechádza nejakou zmenou v živote a teraz ty napríklad by si bola v tom, že dobre, záchranársky syndrom, alebo že chcem to nejako akurát, obrovský netopír, láska, obrovský netopír, preletel. To si ty. No. Ďakujem, ďakujem. Ale to bol fakt asi, že Vidíš to? najlepšie, čo A som videla. netopiere, to Mhm. je presne to, keď som si čítala o tom, že to je naozaj, že ide z toho tma a že v tej tme dokážeš vidieť aj to svetlo a to všetko, že proste, že orientovať sa aj tej v tme a všetko. To má Wow. veľký význam. Transformácia zase znova. Dneska had, Wow. netopier, neviem čo všetko ešte. Čo sa mi to ešte zlomená si všade okolo mňa. No a že vlastne ten partner si prechádza zmenou, ty raz máš pocit, že ty to chceš nejako fixnúť alebo ho zachrániť, alebo proste, hej, že je tam nejaký syndrom. Ale vlastne ako keby aj ten partner, tak mi to teraz príde, že aj ten partner s tou zmenou ti vstupuje do života, aby to v tebe niečo aktivovalo. A čím ty skorej bez toho tlaku a odporu dovolíš tej aktivácii aj v tebe, aby prebehla, tak mi príde, že aj ten partner sa potom dokáže posunúť v tom raste niekde, hej, ďalej, lebo vlastne už tá lekcia aj u teba bude pochopená, alebo chápeš, čo myslím, že už Mhm. mm, že ako keby si predstav, že máš, ja neviem, dobre, teraz nejaké rastlinky, že, že teraz OK. zmenáme na ľudí, dáme to na rastlinky, Prirovnania ideme. tak mi to pred oči teraz vyskočilo, akože úplne taký nejaký kartún, hej, ale predstav si, že máš proste nejakú že, trávičku a trávičku, hej, taká rastlinka vedľa seba. A teraz tá jedna trávička ide proste rásť, ale vlastne ona má nejakú tú lekciu, že vlastne ty sa máš alebo teda ste sa nejak dohodli, hej, že ona sa má od teba niečo naučiť, aby ona vlastne mohla rásť. Čiže vlastne ona musí rásť a potom, keď ona začne rásť, tak ako keby tebe sa otvorí ďalší level, že aj ty môžeš rásť. A potom zasa jej sa otvorí ďalší level, že môže rásť, ale že vlastne navzájom sa v tom ako keby taký ping-pong, hej, že si nahadzujete a podporujete sa v tom, aby ste si ako keby odomkli tie nové úrovne, hej, kam môžete pokračovať. Čiže ako keby, že deje sa tvojmu blízkemu človeku, s ktorým si maximálne nejakým spôsobom prepojená nejaká zmena, či je to rodina, lebo aj s rodinou. To sú také silné veci, proste, čo sa nám stále dejú, láska, a ja to cítim aj dobre, je to iné, keď si aj fyzicky, ale keď som teraz napríklad na diaľku, vieš, že máme sa niečo Mhm. proste so mnou sníva, na druhý deň ja mám nejaké symptómy, príznaky, vieš, a pritom sme sa ani nevideli, ani nerozprávali, Mhm. ale tá energia je proste prepojená raz. Čiže vlastne spoločne si to ako keby spoločne sa v tom vyvieť, nebrať to iba tak, že teraz jemu sa niečo deje a on je asi chybný alebo vadný, alebo proste neviem, on je premotivovaný, hej, že proste chce niečo rásť, ale vlastne, že to je súčasť aj mojej cesty v nejakom kontexte, že takto to ako keby, keď to poviem, človek začne takto vnímať, tak dokáže byť viacej otvorený aj tomu rastu, aj vlastne aj sebe, a vlastne hocičomu životu. Akože tieto vzťahy, podľa mňa to je kapitola sama o sebe, lebo tam presne je to o tom, že tam, aby sa človek naučil, lebo hlavne v tých vzťahoch, ako keby tých partnerských, tak tam máme strašne keby, že tú kontrolu a preberanie zodpovednosti za toho druhého človeka. A my Mhm, si mhm. veľakrát ani neuvedomujeme, vieš, že no tam je to je kapitola sama o sebe, tam sa môže ísť tak všelijako do hĺbky a tak každý je individuálne, lebo niekedy presne, jak som tu presne o tom vravela, že alebo aby sme niekedy tam nehľadali to, čo tam už dávno není. Vieš, lebo aj to je Mhm. napríklad, že veľakrát sa tam človek, že motá v tom, v danom, už ako keby je v kruhu, lebo není vzťah ako vzťah presne. U niektoré vzťahy je ešte tak, že áno, má tam byť ešte ten vývoj, majú sa ešte čo učiť, ale v niektorých vzťahoch, že proste už to skončilo, že už si odovzdali všetko, čo majú, ale jeden človek sa tam stále snaží niečo nájsť, že ešte si máme čo odovzdať a tam je to o tom, že Že treba naozaj, že z vedieť, tej kedy lásky, skončiť. áno, áno, ale to je Ale to je presne, že súčasťou veľmi, toho učenia zase, vieš, že tiež je to áno, áno, part. presne, že ono pri týchto vzťahoch,
asi pokladám tak, lebo tam sme tak ako keby, že najviac emočne vždy ako keby zakomponovaní a tam nevidíme často ten nadhľad, sú to také najťažšie veci, že my ten nadhľad uvidíme až odstupom času väčšinou vo vzťahoch, Mhm. lebo keď je to v tom danom momente, jasné, že reagujeme, alebo väčšinou tak najlepšie ako vieme, ale až odstupom času, keď akoby si zahojíme nejaké vrstvy, tak až potom vidíme, že prečo to tam bolo, čo nás to naučilo, že veľakrát ani my dané dve, alebo kdokoľvek proste, kto je neviem na akej úrovni, tak veľakrát nevidí, že čo sa tam v danom deje. A tu je niekedy, akože nechcem hovoriť, že no niekedy takto presne v tomto, že si také tie potvrdenia zvonka, že nezainteresovanému človeku, keď vypovieme a ten nám zrazu vie dať ten nadhľad, že áno, ale toto už je proste takto, alebo niečo proste ku tomu povedať. Áno, To by ale to som... by teraz mi teraz tak napadlo, že keď sme Mhm, sa k tomu teraz tak dostali, že to by sme mohli inak aj prebrať niekedy aj na budúce. mhm, Možno takú väčšiu tému, že ako keby tie vzťahy aj celkovo také zrkadlenie si vlastne mhm, tých svojich určite, vecí, hej, proste, že zrkadlo vo vzťahoch alebo také niečo. Ako takú hej, tému, či už to partnerské rodinné, alebo neviem, s dieťaťom, alebo globálne spoločnosť, proste to už je úplne jedno, že v akom vzťahu, ale že všetky tie zrkadla. hej, lebo tak rodina to je kapitola tiež sama o sebe. To... Všetko je kapitola sama o sebe, proste. Áno, akože to keď človek tak začne ku všetkému ísť a vlastne všetko so sebou súvisí a jedno s druhým, tak je to niekedy, no, ja som vravela, že toto bude na dlho, hej. A máš ešte aj ty nejaké otázky, alebo také, že niečo, že ti nejak vyskočilo, že by si chcela k tomu doplniť, alebo sa opýtať, keď tak aj mňa, alebo neviem niečo, hocičo. Počkaj. Mi tam celý čas išlo, vždy som to potom zabudla do toho povedať a vždy, že keď si začala o niečom rozprávať, tak som stále to potvrdila, že áno, toto je presne to, že keďže sme začali tou témou tých zmien, teda, že toto celé malo byť o tej transformácii, o tých zmenách, tak vlastne tie zmeny, to je ten ukazovateľ života, lebo keď sa nám presne tie zmeny dejú, tak to je to, že sme stále nažive a keď sa prestanú zdiať tie zmeny, tak to je ako keby tá smrť, lebo vtedy Mhm. stagnujeme, teda vtedy sme zastali a vtedy vlastne už nežijeme. Čiže ten život je Presne. presne, že o tých zmenách. Stále. A presne to môžeš pozorovať aj v tej prírode, vieš, že úplne ti to dáva Áno, zmysel, že vlastne v tej prírode, ak sa všetko obmienia, mení, rastie, vyvíja sa a že stále je to v takej tej úplnosti svojej, aj keď to proste mení tú formu, ale musí to ale nie iba, že z pohľadu že ročných období aj to, ale aj z pohľadu celkovo našej evolúcie ako ľudstva. Hej, alebo aj nie iba, že ľudstva, ale celkovo organizmov živých na tejto mhm. planete. Vieš, že není to proste, aj, alebo aj Boh také civilizácie, hej, že všetky predtým boli a ešte Boh vie, čo všetko bude, kvázi, hej. A Boh vie, kde vôbec sme. A, ale to už je zase kapitola sama o sebe. Ale vlastne aj toto si uvedomiť široko spektrálne, že vlastne tá zmena tu vždy bola, je aj bude. Tak. A jediné, a teraz tak by som to aj uzavrela možno pomaly, že teraz jediné, že čo, teraz mi to tak došlo, že, lebo to je ako keby tá prírodzenosť, hej, že ako sa vyvíja tá príroda, alebo jak my spieme, alebo tak, ale že čo nás tu chce ako keby držať mm, nezmenených, alebo jak to povedať, je podľa mňa zase ten systém. Nechcem to akože očierňovať teraz, nie, že poviem proti systému, ale príde mi, že ten systém tam má za úlohu ako keby, alebo aj, vieš čo, neba, že systém ako taký, že vláda alebo čo, ale aj možno tie kultúry a tradície Naučené veľakrát teraz aj, štruktúry a mhm, takéto veci. úplne, lebo Áno, teraz, ak lebo... som aj v Indii, tak Mhm. to cítim, vieš, na Slovensku, láska, ja som proste v tej Bratislave vyrastala, aj moji starí rodičia, aj všetci, ja som fakt, že až v 18 zistila, že folklór ešte funguje, niekde ja som si myslela, že už je to história, alebo čo, že proste ja reálne som našu kultúru nepoznala až tak a musím povedať, že naša kultúra ako keby na mne sa až tak nejako nepodpísala. Ale tu na proste, keď vidím napríklad tú indickú kultúru, ktorá naozaj je akože prekorenená, proste neviem, kde všade proste Mhm. hlboko, tak vidím, ako to ovplyvňuje individualitu človeka ale že extrémistickým spôsobom. Áno, akože to je to, že toto všetko, že sa snaží presne to, čo sme sa tam aj rozprávali o tých, že mm, to, že vlastne je to opak transformácie, by som povedala, lebo cez tú transformáciu sa dostávame k sami k sebe a že tvoríme vlastne zo seba
individuálnu bytosť, ktorá je autentická, ide si svojou cestou. A toto všetko, to naučené, veľakrát aj rodina, že nejdeme ako keby, že teraz vláda jedno s druhým, ale aj tá rodina, tam je tá vedomá kontrola, ktorá tam je a že nám sa snaží presne tú cestičku tu ukázať, ale to je vlastne opak toho, že o čom je vlastne tento život celý. Na čo sme sem vlastne Áno, prišli, že spoznávať samých seba, tú podstatu. áno, ale teraz mi tak došlo, že tak asi posledné ešte, že vlastne prečo potom, či už cez ten systém, alebo rodičovskú výchovu, alebo cez kultúry, hej, a tieto náboženstva, že vlastne prečo tam ale tá kontrola je taká silná, hej, vo všetkom. Že keď vlastne, že keď je tá transformácia, aj tá zmena, aj v tej prírode, aj v našej prírodzenosti, v tej autenticite, úplne normálna prírodzená vec, ktorá proste fičí, hej, tak vlastne prečo tá kontrola je vytvorená až tak silno v týchto veciach? Že vlastne na čo sme si to my ľudia ako keby vytvorili, tú kontrolu? Tak podľa mňa, akože možno v niektorých obdobiach z časti to možno malo význam. Vieš, že z časti, čo ja viem, že kvôli nejakému bezpečiu, keď ešte tu bola nejaká doba, čo ja viem, ešte hovorím úplne, že nejaké obdobia dozadu, hej, že nehovorím o mojom živote, ale že keď náhodou žili v Mhm. komunitách ľudia, lovili tu mamutov a že tam mali nejaké, čo ja viem, že nejaké pravidlá, ale tie pomáhali ľuďom, ale tak, teraz je to o tom, že no, Že už to treba ako, pustiť tiež. hej, akože nechcem ísť presne do tých kontroverzných tém alebo niečoho takého očierňovania a podobné veci, hej. Takže kvôli tomu, ale tak v podstate je to o tom, lebo sme najviac manipulovateľní, hej, proste z toho strachu a čo sa vo nás snažia vyvolať stále, je ten strach a že je to niečo zlé a keď pôjdeme proste tým daným smerom, tak tam ten strach nebude, budeme mať proste tie istoty a proste sme manipulovateľní. No, to je to, že tí ľudia, Áno, vlastne, ktorí že my sme tak žijú iba ostali autenticky, proste. áno, No? že tí ľudia, ktorí poznajú tú svoju silu, tú svoju autentickosť, tú svoju jedinečnosť, tak proste ty si idú svojou cestou a s tými nezmanipuluješ tak, ako proste ľudia, ktorí sa tam majú tie strachy a to všetko. Tí sú ovládateľní. Áno, a že to vlastne, a vyžaruje to proste ako keby od, povedzme, nejakého človeka, alebo niekde, kde to začalo, čiže je to nejaká cirkev, alebo proste aj vláda, alebo Mhm. rodinný systém. Začalo to podľa mňa presne, že od človeka, čo mal ten strach, povedzme, že úplne asi najväčší, lebo vlastne on si uvedomuje, alebo ona, že proste, pokiaľ tí ľudia budú Podľa mňa sami nie. s sebou, no, Akože vôbec nie. Podľa mňa to práve, že začalo všetko od toho človeka, ktorý si tú svoju podstatu, ale v tom v svojom zlom zmysle uvedomoval, že práve, že nie, že my sme si to tak už sem dostali, hej, že tá matka bojí sa o to svoje dieťa a proste je tam z tej lásky, ale keď si prebudený v tom, ako keby, že v tej svojej autenticite, ale robíš to z tej nenávisti, nie z toho svetla a lásky a robíš to z toho zlého, ty si uvedomíš zrazu, že ako vlastne sú manipulovateľní ľudia a ty keď ideš z toho zlého, tak ten podľa mňa, čo tým začal, si veľmi dobre uvedomoval, o čo ide. V tom zlom slova zmysle. aha, chápem. Dáva ti to zmysel, nie? To mi teraz doplo, akože No, akože dáva mi to zmysel, tak som sa aj pozerala vlastne na to, že kto možno aj riadi tieto veci, všetky tu na proste, mhm. ako nie že Boh, ale proste akože na zemi, tak že proste oni poznajú tieto zákony určite a že Mhm, áno, vlastne, že to využívajú vlastne, ale v tom ako keby takú, že využívať hlúposť človeka alebo proste, že tie mhm, nižšie energie, ktoré tiež dokážeme my mať na to, mhm. ale na druhej strane, ale potom vlastne, že prečo, že je to ako keby, že zábavka, alebo ich, akože čo? Vieš, lebo to mi potom došlo, že a prečo ich proste nenechá tak, hej, že prečo teraz proste nepovieme si, že však robte si, čo chcete, všetci buďte slobodní. A potom mi tam príde, no lebo potom tí, čo sú úplne najvyššie, tak vlastne začnú mať oni potom strach, chápeš, že vlastne čo oni potom budú ovládať, čo potom oni budú kontrolovať. A toto je presne to, že podľa mňa tým, že my sa začneme postupne prebúdzať všetci a dostaneme sa do tej sily, tak vlastne Toto nebudeme tak vytračí. ovládateľní a vlastne týmto všetkým sa to keby má zlomiť, že my budeme sami sebou a tým všetkým a nebudeme presne, no, vtedy to Ale podľa tak mňa to má, je vieš, asi... že nejde to cez boj, že toto všetko podľa mňa nemá Mhm. zmysel ísť cez ten boj, že teraz my na silu pôjdeme, lebo v ten boj tam vytvára len ďalší, ako keby ten tlak a ešte tam proste to ide do toho takého horšieho, ale cez Až také také vlastne.
Ja by som povedala, že sú to No. také neviditeľné sily, lebo ten boj je taký ako keby veľmi aj očividný, vieš, a potom presne tam sú zase nástroje, ako zase ovplyvňovať a kontrolovať a neviem čo. Ale ako keby, že proste je to neviditeľná sila, hej, že deje sa to v tebe, ty to nemusíš kričať na ulici, nemusíš ísť protestovať, nemusíš ísť do vojny proste bojovať za to, nemusíš to ani nejako nahlas vytrubovať proste kdekoľvek, ale vlastne žiješ to a už iba to tvoje pole samotné ovplyvňuje aj tam, kde sa nachádzaš, hej, že to niečo vyžaruje do toho okolia a potom samozrejme aj cez tie línie to ide, hej, k tým predkom a proste k tvojej nejakej rodine, nejakému stromu kvázi života, hej, že z ktorého pochádzaš, že proste tá neviditeľná sila tam plynie z teba. Hej, a to by som zase povedala, že asi tam je zase sa vracame k tomu, že takej láske. Vieš, prijatie, láska, a nemyslím teraz láska len nejaká romantická alebo niečo, ale proste láska, to pochopenie, že každý na svojej ceste je v inom kroku života a každý, vieš, že tým, že A že presne, aj tá že keď tú doba si lásku, mení a že vlastne aj v tej áno, láske vlastne rozpustiť aj tú kontrolu, ktorá kedysi proste bola. Že naozaj si ty povedala, že možno kedysi aj v tých komunitách, že to bolo viacej potrebné, alebo že proste to bolo že možno niekedy aj nevyhnutné, hej, k nejakému, povedzme, mhm, že takému primálnemu prežitiu, hej, takému živočíšnejšiemu. Lebo tak predsa my teraz žijeme vo veľa väčšom komforte a v bezpečí, hej, než proste kedysi ľudia. hej, Takže Takže áno, že vlastne ako keby to tak s láskou vlastne celé aj pustiť, že, že ako keby aj ďakujem za to, že to tak bolo, lebo inak by som tu možno ani ja nebola dneska, hej, ale vlastne už stačí, už teraz je proste zase iná mhm. doba. Je to proste to pochopenie, že všetko nám niečo malo priniesť, že nič z toho, čo sa stalo, aj keď to vyzerá v tom danom momente zle, áno, niektoré veci sa stali, že pozerám na to, že prečo sa toto stalo, hneď toto, ale všetko nám malo niečo odovzdať. Všetko proste bolo nejakým spôsobom pre niečo naplánované. Síce my to možno nevidíme, lebo my často vidíme cez kľúčovú dierku a nevidíme celý rozsah, ale pre niečo to tak bolo. Či to malo pomôcť nám v nejakom Jasno. slova zmysle, nejakej inej duši v podstate, niekomu inému to odovzdalo úplne niečo iné, že aj to, čo sa deje vo svete, pre niečo to je dobre. Síce my to možno ešte nevidíme teraz, ale tie veci sa dejú pre niečo. Ale celkovo mám taký pocit, že vlastne, Andrej, nie iba, že pocit, ale aj tiež, že pri mojej práci to proste vidím, že keď riešim s ľuďmi, že ako keby tie témy, čo si teraz riešia, alebo proste ako keby tak, že čo sa tam odblokováva a tak proste zase, no zase je to ako keby už dlhšie, ale cítim, že teraz ako keby mi to príde, že široko spektrálnejšie, že k viacej ľuďom sa to ešte stále dostáva, že tá zmena proste ako keby volá, hej, že vyslovene je to už nevyhnutné Mhm. a proste, že dobre, že stále tá zmena je ako keby vhodná, ale príde mi to, že teraz v tomto období a ešte čo bude ďalej, hej, že to je ako keby úplne najviac aktivované, aby si tým ľudia proste naozaj, že prechádzali a vracali sa k sebe, lebo naozaj netušíme ani, čo môžeme očakávať od toho kvázi vonkajšieho sveta, hej, že od nejakých tých, povedzme, mocných alebo čo. A vlastne Terézia, si tu? hello. Láska. Dobre, počujeme sa. Ježiš, dúfam, že sa to nahrávalo. Akože áno, určite, hej, lebo Čo sa stalo? To bol dúfam, nejaký, že že už hej. prekročený čas, Ja alebo... neviem, ja som sa dotkla slúchadka, ale celý čas som sa dotýkala slúchadok, takže nechápem, že čo sa stalo. Vládka, tichšie, lebo teraz sa to začalo automaticky nahrávať tiež, takže Áno, a myslím, že to sa automaticky nejako odhlasuje. áno, áno, To bolo fakt áno. strašne dobré. Že ja normálne pozerám, že ticho, že čo sa stalo, hej? Ja som myslela, že mi internet vypadol, vieš, Ja som tiež pozerala, že to čo. No, ale verím, že to bude v poriadku. No tak hej, akože úplne ma to tak ako keby, že aj uzavrelo. Ako nie, že uzavrelo, ale ako keby, že mi to tú tému tak uzavrelo. Čiže úplne som strátila niť ako keby a že už ako keby ani myslím si, že sme tak ako keby všetko povedali, čo sme mali k hej, tejto inak, téme, lebo bude toho ešte viacej, to už by sme zachádzali všade možno. áno, to som aj chcela povedať, že
ono tých tém je tu veľmi veľa, že to môžeme postupne aj nejako porozoberať, pretože niekomu možno hovorí to, že presne, že vibrácia celej planéty sa mení, preto vlastne tie zmeny teraz sa už nedajú, že uh, zanedbávať, teraz nás to úplne tak, že až do tých zmien volá, lebo vlastne celá tá vibrácia Zeme, že sa už mení a je tu taký akože veľmi veľa tém. Od, Veľmi veľa tém. mhm, Ale s touto transformáciou to podľa mňa úplne najlepšie, teraz fakt, že najpotrebnejšie, aby ste mhm, povedali, že ktorý s tým ešte ani možno nezačal, alebo fakt je, no proste, že na začiatku nejakej tej cesty, tak, tak proste, aby možno mali také väčšie odhodlanie po tomto našom rozhovore k mhm, tomu a nie iba kvôli tomu, že teraz treba nejako revelovať, ale vyslovene je to nejaká nevyhnutná energia k prežitiu až, že, by som, že teraz vlastne mhm. možno kedysi to držanie sa nejakej kvázi stability alebo také ochrany bolo nevyhnutné k prežitiu a teraz mi príde, že tá zmena je nevyhnutná k prežitiu, že vlastne sa Áno, karta sa otáča a, a celkovo je to aj veľmi obohacujúce aj z toho duchovného hľadiska, že nie iba z toho nejakého fyzického, že ako sa ti mení život, ale podľa mňa je celkovo, že ak sa my rodíme ako duchovné bytosti a máme tie svoje kapacity nejaké, tak aj tá transformácia je ako keby bude už také zaujímavé a nádherné vlastne preskúmať, čoho je proste tá ľudská bytosť vlastne schopná. Aj z toho pohľadu hej. ducha. A tu by som aj potom išla, ale to by som nechala presne na takú ďalšiu tému, keďže robíš aj astrologické výklady ty, kde sa vlastne nazeráš presne na ten plán duše. Ja ten plán duše zase pozerám cez vlastne terapeutické veci, zase z iného hľadiska. A presne, že keď teraz tie duše, že s úplne inými plánmi duše sa rodia, ako sa rodili, že úplne niekedy inokedy, že tam je Mhm. presne to, že tá zmena, že presne v tom pláne duše si to vlastne my vyberáme doslova, hej, lebo presne Mhm. teraz tie duše sem prišli kvôli tomu, pretože tieto zmeny sú tu nevyhnutné a my to zvládneme. My sme si zvolili tú kapacitu, že to máme zvládnuť. Preto my sme si Presne. zvolili to všetko, čo sme si zvolili. A to by som akože nahliadla ku tomu, že nejakých iných tiež ako keby, že inokedy už, aj do toho plánu duše, Áno. možno celkovo, lebo tam je tiež podľa mňa veľa vecí, čo by aj ľudí mohlo zaujímať a dalo im to veľa, takže, ale to by som už nechala presne. Jasné, určite. Dobre. Dobre, tak netreš sa akože rozlúčiť, ako keby s ľuďmi, alebo čo? Ja sa sami lúčim, ale nie. Dobre, my sa s Bačkou ešte chvíľku porozprávame, už bez uploadingu. Áno, A, a tešíme sa na budúce pri nejakej ďalšej téme. áno, tešíme sa na vás a dúfam, že vám to teda odovzdalo niečo a že vám prídu aj vám samým nejaké uvedomenia o tom živote, o tých krokoch, ktoré sa vám buď aktuálne dejú, alebo keď sa budú diať, tak budete vedieť inak reagovať, ako ste možno reagovali doteraz a že vám to uľahčí vlastne tú cestu, aby tie zmeny nastávali aj v takej tej väčšej ľahkosti a videli ste tam to, že prečo sa to vlastne deje a aby sme tie zmeny zvládali vlastne lepšie v tom živote, lebo to je ten náš život, ono to nikdy neprestane. Áno, Ale my a vieme užívať, reagovať inak. áno, a užívať si vlastne celý ten proces, aj keď bude Hej, nejaký, ako keby, tie vonky, hej, že ups and downs, ale vlastne vedieť nájsť tú krásu v každých tých okamihoch aj pri tých zmenách. presne tak.